dobrý deň. Gigabyte na Computexe predstavili niekoľko noviniek, z ktorých väčšina je zameraná na pretaktovanie. Hneď počas tlačovej konferencie sa im podarilo prekonať svetový rekord v rýchlosti DDR3 pamäti, ktoré dosiahli 4,5 GHz práve na tejto doske, ktorá je upravená práve špeciálne pre taktovanie pamäti, aby čo najbližšie k procesoru boli sloty pre pamäte, tak dokonca vypustili dierky pre chladiče. Takže toto je naozaj doska iba na použitie s tekutým dusíkom. A sú tu, ako vidíte, iba dva sloty pre pamäte, ktoré sú naozaj pripojené maximálne krátkou cestou k procesoru. Toto je vlastne hlavná novinka spoločnosti Gigabyte na tento rok na výstave. Ostatné dosky, ktoré predstavili, tak už sme v podstate o nich písali. Nájdete ich spomenuté v našom teste v minulom čísle. Chýbajú tu dierky na chladič. Maximálne krátka cesta medzi rámkami a procesorom. Extra napájanie. Gombiky na pretaktovanie, ktoré si dokážu aj zapamätať rôzne profily. Samozrejme SATA Express konektor 1. Ako je štandardom na väčšine dosiek. V našom teste dosiek už ste videli najvyšší model z gamingovej rady, dosiek Gigabyte, Gaming G1. Ale okrem nej predstavil samozrejme Gigabyte celý rad ďalších dosiek. Pýtal som sa dokonca samotného šéfa motherboardovej divízie na to, že prečo tak veľa modelov, ale gamingové dosky vraj teraz mimoriadne ťahajú a Gigabyte chcel dať svojim zákazníkom čo najväčší výber z najväčšieho počtu modelov. Takže si vlastne každý príde presne na to, čo potrebuje na svojom počítači. Veľmi zaujímavý model je napríklad Sniper Z97, ktorý je takou budgetovou verziou tejto najlepšej dosky. Má však tie najdôležitejšie prvky výbavy, napríklad zvukový čip od Creative Soundcore 3D, čo je vlastne štvoriadrová zvukovka. A zároveň výborné sieťové vybavenie, pozlatené konektory, všetko, čo by mohol potrebovať náročný hráč. Creative, Core 3D, kondenzátory, ktoré používajú výrobcovia zariadení pre audiofilov. Možnosť navoliť si zosilnenie výstupu, pokiaľ máte sluchátka s vysokou impedanciou. A možnosť vymeniť si operačný zosilovač, ktoré sú pozlacované tak, aby mali čo najväčšiu výdrž hľadiska zasúvania a vysúvania konektorov. Od uvedenia chipsetu Z97 Gigabyte prešiel na delenie dosiek do troch kategórií. To základnou je Ultra Durable, čo sú vlastne také mainstreamové dosky, ktoré spoliehajú na čo najväčšiu výdrž a odolnosť. Tie sú obvykle označované zlatou farbou po novom. Červenou farbou sa odlišujú teda od nich dosky gaming, ktoré sú určené špeciálne do herných počítačov a nakoniec oranžovou farbou sú určené dosky SOC, teda Super Overclock, určené pre maximálne pretaktovanie. Gigabyte okrem základných dosiek uviedol aj niekoľko notebookov. Samozrejme nemôže chýbať ani momentálne mimoriadne populárny druh a to je herný tenký notebook. Tento model P35V ponúka rozlíšenie displeja 4K vo vysokej kvalite IPS a má hrúbku iba 20,9 mm. Zaujal nás tiež konvertibilný tablet Gigabyte U21MD, ktorý sa vďaka novému doku dá nazývať zariadením 3 v 1. Je to ľahunký 1,5 kg notebook, ktorý sa jednoduchým zasunutím do doku pripojí na vašu klávesnicu, monitor a do nabíjania. A značka Aorus patrí spoločnosti Gigabyte a špecializuje sa na výrobu herných notebookov, ktoré sa v blízkej budúcnosti objavia aj na Slovensku. Tento model je 13,9 palcový a jeho displej má rozlíšenie 3200 na 1800 bodov a obsahuje v sebe veľmi silnú grafickú kartu GTX 870M. Napriek tomu, že je to tenučký, ľahunký model, ktorý váži iba 1,8 kg. Model Aorus X7 je najtenší notebook na svete, ktorý obsahuje dve grafické karty. Ide o SLI z dvoch modelov GeForce GTX 860M. Dokopy je v ňom až 8 GB grafickej pamäte. A to všetko pri hmotnosti 3 kg a hrúbke 23 mm. Notebook podporuje výstup až na 3 displeje. Pomocou technológie NVIDIA Surround dokáže zobraziť rozlíšenie až 5760x1080.